V tomto videu na jeden záber si predstavíme dva záložné zdroje od firmy PQI. Vítajte pri ňom. Model, tento sa volá PQI alebo PQI ABG100B, no komplikované trošku, ponúka 7800 mAh batériu v sebe a tento model 5000C má v sebe 5000 batérku. Samozrejme, tá energia, ktorá z nej potom je využívaná a o ktorú sa vám zvýši kapacita batérie vášho mobilu, keď je vybitý, je trošku iná. V 7800 som meraním dosiahol asi 5000 mAh. Reálne povedané, ak máte nejakú 1600 baterku v mobile a vybije sa vám 3x do nuly, tak ho 3x potom obnovíte doplna. Ak je to nejaká 2500, tak 2x. V tomto prípade z tých 5000 mAh je reálne využiteľných, nie z nich, ale oni sa potom premenia, reálne využijú na 3000 mAh, takže keď máte nejakú 1500 v mobile alebo 1600, tak maximálne 2x sa ten mobil obnoví alebo jeho energia doplná, alebo energia nového, batérie nového mobilu. Ako fungujú záložné zdroje alebo externé batérie, je to úplne jednoduché. Vždycky tam je nejaký USB výstup a micro USB alebo iného typu vstup. A väčšinou to býva takto micro USB. Potom vám stačí takýto klasický kábel, ktorý máte aj k mobilu. Ak ho pripojíte takto, orientujete sa podľa nápisu output, tak out je akože von, to znamená, že energia vychádza a toto pichnete do vášho mobilu, zasuniete. V prípade, že potrebujete nabiť tento záložný zdroj, stačí to iba otočiť, vložiť micro USB konektor do konektora s nápisom input a toto vložiť do nabíjačky trebárs v elektrickej zástrčke. Máme tu aj tlačidlo, v tomto prípade slúži na indikáciu, v akom stave je tá batéria vnútri. To isté platí aj pre túto 5000C, teraz zablika 3x a ukáže blik, že je takmer vybitý. Keď podržím toto tlačidlo na tomto krajšom záložnom zdroji, tak sa rozsvieti LEDka. Takže tento záložný zdroj má aj funkciu príručného svietidla. Najvyššie je z príjemnejšieho materiálu a farby sú zhodné s iPhone 5C, čo pre majiteľov iPhone 5C bude určite zaujímavá informácia. Každopádne, zo 7800 reálne využijete 5000 mAh, z 5000 využijete reálne tak 3000. Cenovka nie je až taká rozdielna, toto stojí 30 eur, toto o čosi menej. Ja by som bral každopádne tento kúsok. Tlačidlo netreba stláčať, stačí len pripojiť káblik a nabíjať. Všetko funguje tak, ako má. Tento je skôr orientovaný na dizajn, tento kúsok na to praktické využitie alebo pomer cena výkon. Čo si vyberiete vy, to už nechám na vás. Teším sa na vás v ďalšom videu na jeden záber, ktoré točíme pre server Fony.sk. Dovidenia.